Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Penny, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Je prvý spln mesiaca po lunárnom prístupnom roku. Romantika sa vznáša vo vzduši. Vydáš sa za mňa. Nechceš moju bundu? Obojak proti blchám. Okrem Haulíny. Len sa nenechaj poblázniť tým, že si musíš nájsť frajera. Prečo? Pretože som primladá? Nie, nie som. Ahoj, Rom. Páň, štekáš pri nesprávnom strome, sestrička. Vedle nedávno ťa opatroval. Srdečne vás vítam na športových slávnostiach pri prvom mesačnom sklone. Zblokuj, prihraj, nech najlepší vyhrá. Hurá, ty! Mám ho naozaj rada, Lothar. Nie som si istá, či to aj on tak cíti. Vieš, čo tým myslím? Áno. Mám to! Ivák, v tvojich snoch. To je on, Romulus. Ako docielím, aby si ma všimol? Zameraj sa na veci, ktoré má rád. Hej, veď tie palice sú na náš táborák. Ďakujem. Nie, to nerob. Nie, trochu spomal. Ajaj. Au, si v poriadku? Len smelo do toho, skús. Hip, hip. Ak si doteraz vôbec nevšimol, aká si neuveriteľne úžasná, je to jeho chyba. Ďakujem, Lothar. Si skvelý priateľ. Áno. Priateľ. Prvá láska môže byť občas dosť. Sú príšerky, ktoré si vás nevšímajú. Ale aj pri vás stojí niekto, koho si nevšímate za saby. A za nimi stojí niekto,